Veľmi, veľmi teším na našu dnešnú diskusiu, kde aj ja sa strašne veľa určite opäť nového naučím. No ale nepochybujem, že hlavnou príčinou popularity dnešnej prednášky bol náš dnešný host, ktorým je pán docent Miroslav Saniga. Pán Saniga vyštudoval na Vysokej škole lesníckej a drevárskej vo Zvolene a neskôr začal pracovať na výskumnej stanici Ústavu ekológie lesa Slovenskej akadémie vied v Starých horách. Pán Saniga sa špecializuje na výskum vtáctva a jeho srdcovou záležitosťou sú dva operence, a to hlucháň môrni a murárik červenokrídly, o ktorých pán Saniga mal obrovské množstvo prednášok a napísal veľké množstvo publikácií, z ktorých potom niektoré môžete nájsť aj tam vzadu v miestnosti. Čiže dovolte, aby som ja už ďalej nerozprával a prenechal slovo nášmu dnešnému hostovi, pánovi Sanigovi, aby nám porozprával viac o výsledkoch svojho výskumu a taktiež o svojej vlastnej skúsenosti a kariére bádateľa v oblasti prírodných vied. Takže nech sa páči, pán Saniga, priestor. Ďakujem. Ešte raz ďakujem krásne a ja si veľmi vážim, že ste prišli na túto moju prednášku, že ste sa prihlásili. Často dávam prvú otázku, že kto je tu dobrovoľne? A potom, kto je tu na nútenie? To sa vždycky spýtujem ľudí, lebo ja som tiež robil niektoré činnosti, ktoré boli nedobrovoľné, nanútené, museli sme chodiť na prednášky o NATO, ako sa skrýva do protiatomových krytov a nebavilo ma to. Ja sa priznám, že nie. Vždycky som sa modlil, keby bola aspoň jedna prednáška o prírode na základnej škole, nebola ani jedna. Modlil som sa na strednej škole, keby jedna prednáška bola o prírode, nebola ani jedna. Tak som si povedal, keď budem veľký, tak ja budem robiť prednášky o prírode, aby tí ľudia niečo o tej prírode vedeli, lebo vedia všeličo o technike, ale nevedia, že na jar kvitnú snežienky, dokonca niektoré deti sú mi schopné povedať, že snežienky kvitnú v jeseni, čo sa môže výnimočne stať, pozor. A nekvitnú v jeseni. Keď sa spýtam, kedy kvitne konvalinka, povedia, že v októbri. Kedy prilietajú vtáky, že v auguste. Ja som vtedy z toho smutný, takže ja sa teším, že dnes tam prednáška pre vás bude taká, že sa niečo dozviete. Tí, ktorí nemáte o to záujem, tak snívajte svoje sny. Ja keď bola prednáška, ma to nebavilo, som sníval svoj sen. Preto som prišiel dneska vám porozprávať niečo o prírode. Lebo keby som ten svoj sen nesníval, tak by som bol len taký nenaplnený vrchovatou láskou v prírode. Ak máte svojich milých dievčatá a chlapci svoje milé a milujete ich tak ako ja prírodu, tak by tu bolo nebo. Tak robte to nebo okolo seba. A začneme tým murárikom. Prečo som napísal? Život krajší, život veca krajší od vysnívaného. Všetci si predstavujú veca ako nejakého ujka šedivého v okuliaroch, v bielom plášti, ktorý nevie, koľko stojí kilo múky, koľko stojí paradajky, koľko stojí vstupenka do kina a že je z reálneho života preč. Teraz vidíte vedca, ktorý nielen vie, že koľko stojí čo, lebo ja nemám manželku, ja si musím všetko urobiť sám. Ja si musím kúpiť záclony, ja si musím kúpiť všetky veci do domácnosti, čiže nejaké drogistické, prídem do drogerie a všetky tetky hneď vedia, že pán Saniga prišiel kúpiť nejaký prášok ekologický, aby čo najmenej znečistil vodu, keď bude čistiť v sobotu doma celý dom. Takže vedec nie je nejaký v úvodzovkách ťučko, ale je to človek, ktorý robí pre tento svet niečo, aby tento svet bol krajší a lepší a ja sa ho snažím robiť nielen krajší a lepší po technickej stránke, ale najmä po duševnej, aby ľudia, ktorí ma stretnú, keď ich niečo bolí, aby ich prestala bolieť hlava, aby ich prestalo bolieť srdce, aby sa dívali na tento svet krajšími očami. Už vás začína bolieť? V prvom rade? Dobre, no tak uvidíme, či to bude na konci prednášky. Ja potom ti zaplatím aj bolestné, dobre? Ja platím aj bolestné, aby ste vedeli po prednáške, kto sa prihlási, že ho niečo bolelo, zaplatím bolestné. A nie hociaké. Dievčatá dostanú naušnice s murárikom, to nemám nedá nik.
Chlapci dostanú kľúčenku, ktorý budú chcieť. A je to. Takže, murári, červenokrýli, spýtam sa vás, kto pozná toho vtáka, že už počul aspoň názov, už ste gymnazisti tu, či ste sa na prírodovede dozvedeli názov murári, červenokrýli, či ste to už niekedy počuli. Prihláste sa dobrovoľne, že to viete. No dobre, spýtame sa tej dáme v tom, tom čiernom tričku, odkiaľ to viete? Krásne, zatlieskame, zo základnej školy je murári, červenokrýli. Ja vám poviem, prečo vy sa na tom smejete. My sme v 71. roku hrali hokej, mal som 7 rokov. A zbadali sme toho vtáka, ktorý sa šplhal po múre domu. Nikto z nás ho nepoznal. Nepoznali ho ani učitelia na základnej škole. Ja som bol prváčik, som sa spýtoval na základnej škole, nikto mi o tom nevedel povedať. Brat chodil na strednú lesnícku do Hrádku, ani tam nepoznali toho vtáka. Nikto mi nevedel povedať, akého vtáka Miro videl, ktorý ho uriekol, ktorý mu učaroval a ktorý mu predurčil tú cestu, že budeš vedcom, výskumníkom a budeš rozprávať o prírode, ktorá je veľmi dôležitá, lebo keď nebude prírody, nebudete môcť mať ani tablet, lebo sa nebudete mať čo nadýchnuť, nebudete sa môcť napiť vody, ako teraz samozrejme vám nalejú. Takže nebol vám murárikovi nikde nič, nebol internet. A ja som musel tápať, že akého vtáka som vlastne to videl. Presne si pamätám hodinu. Neviem, či vy si pamätáte nejaké významné udalosti na minútu presne. Ja si pamätám presne tú minútu, 13 hodín 30 minút, 6. januára 71. Strašný mráz, hrali sme hokej a zdal sa mi, že to je takéto cencule vtedy vysali. Túto zimu ste takéto cencule nevideli. A ten vták ma tak uriekol, že ma zaštepil vitamínmi, ja mám vitamíny M07, to je murárik, a potom je to hlucháň 09, to bolo o 2 roky neskôr, ktorého som tiež videl v prírode. Teraz, keď tu má niekto napojenie na internet, hneď si môže vyťuchať Volkrieper, Mavolofer alebo murárik černokrýdly a hneď si nájde kresby murárika alebo fotky. Ja keď som v tom roku 71 toho vtáka videl, nikde nebola žiadna kresba, nikde nebolo nič. Takže ja som si ho kreslil, kde sa dalo. Takže moje kresby potom boli najskôr veľmi nepodarené, kreslil som ich, kde sa dalo, teda na autobus, keď ráno boli zarosené okna, som si nakreslil kresbu murárika a mal som za to veľmi zle. Dokonca som v 5. triede nakreslil murárika slaninou na tabuľu v nadrozmernej veľkosti, vtedy nebola teplá voda na školách, nebola teplá voda, my sme mali studenú vodu, upratovačky to nevedeli zotrieť. Na druhý deň pán riaditeľ školy nezisťoval, že by dal vyhlásiť, že ktorý žiak namaľoval na tabuli murárika. On momentálne vyhlásil, rozhlas sa žiak Miroslav Saník a dostavte sa to telocvične, nie do riaditeľne. Riaditeľna to bola príjemná miestnosť, telocvične bola výpraskáreň. A tam som dostal lánom za to, že som namaľoval murárika slaninou na tabuli. Takže to bola taká prvá veľká bitka, samozrejme poznámka to žiackej knižky. A druhá veľká bitka bola doma od otca. Takže murárik pre mňa bola krížová cesta, teraz máme predveľkonočné obdobie, takže tie kresby sa takto množili. Až v roku 76 som sa rozhodol, potom som už našiel niečo o murárikovi a rozhodol som sa, že pôjdem toho murárika nájsť niekde do prírody. A našiel som ho v takomto biotope veľmi krásnom. On žije v strmých skalných roklinách, ďaleko od ľudí. Musíte zavčasu stať, musíte si odopriať to, že pôjdem výťahom. Teraz sme sa mali ísť výťahom, skoro ma tam pricíkol výťah, už do výťahu nepôjdem naozaj. Treba si veriť vlastným nohám. A ja som niekedy smutný z toho, čo sa stáva v meste. Bol som v Bratislave a v Auparku zastali schody, všetci na tých schodoch čakali, kedy sa spustí eskalátor. Jediný Miro Saníka vyšiel dvakrát hore medzi tým, ostatní čakali, lebo si to zaplatili. A ak murárikovi schody nevedú, tak v takomto biotope som ho našiel. Viete, čo to znamenalo pre mňa ako šiestaka, keď som našiel hniezdiň muráriky, ja som mal dotyk s nebom. Ostatní potrebujú dotyk s nebom, keď si kúpia Audi. Keď si, neviem, majú super dom, alebo idú na super dovolenku. Vlani som bol na takejto lokalite, akurát som skúmal muráriky a mal som telefonát od kamaráta, že Mirko, posielam ti pozdrav z Malé divo, je tu fantastický.
A ty si kde? Ja hovorím, ja som na veľkom dive. Na Slovensku, na Čiernom kameni. Takže nehľadajme tie veľké divy vo svete, ale u nás doma nepoznáme za humnom, že nám kvitne nejaký zácny kvietok, ale ideme ho hľadať, neviem, na Aliašku, alebo ideme do Argentíny, na super krásne hrebeňovky a pritom veľkú fatru alebo nízke Tatry nemáme zlezené. Takže takto ten vták vyzerá. On nevyzerá ako normálny vták. To je jedno, či vám to povedie Angličan, Američan, ornitológ, alebo je to Izraelčan, ale ten vták je veľmi zvláštny. Má enormne široké krídla, zácne vyfarbené. Všimnite si, že on je sivý ako skala. Na tej skale ho nevidno. Obyčajne tie vtáky sú maskované, ale murárik má extrémne červené krídla, ako keď sme dneska šli, sme mali niekoľko červených semaforov a tie krídla, sa spýtame teraz takú otázku, či mi niekto bude vedieť zodpovedať, že prečo ten murárik má také červené krídla, keď by mal byť maskovaný. Skúste uvažovať matematicky, aj prírodne, aj srdcom. Kto to zodpovie, pôjde na 2 dní do Medvedieho brloha za odmenu so mnou. Pampersky mu zadovážim, aj toaletný papier, nebojte sa. Tak kto sa tak zaujíma viac o prírodu a myslí, že prečo má tie červené krídla? Nech sa páči. Aby si ho všimli samičky? Aj to je dobré, zatlieskame mu, áno. Ale ja vám poviem prečo. Ten murárik, totiž vtáky sa dorozumievajú spevom. Teraz ráno, keby ste už stali o tej 5, tak už krásne spievajú drozdy, červienky, vtáky, ktoré sa sem vrátili. Ale murárik žije v hlučnom prostredí. Buď sú to, je tam silný vietor, tieto 2 dni tam fúkal taký vietor, že som nepočul, keď som telefonoval s ľuďmi, ani sám seba. A niekedy on žije v takých skalných roklinách, kde teraz húči taká voda, že keby ste tam kanónom strelili, nepočujete ani to strelo z kanóna. Čiže on sa dorozumieva tými krídlami, ako ich roztvára, v akej frekvencii. On dáva znať tej samičke, že či je spokojný, či ich ohrozuje predátor, či nehrozí nejaké vzdušné nebezpečenstvo, alebo podzemné z podzemia. Takže preto má červené krídla, má nádherné tie biele škvrny. Je to rozprávkový vtáčik. Keď som ho chytil do ruky, viete, môjim snom bolo ho začať skúmať. Pretože v knihách sa písali veľmi, ak to nepoviem, že nepravdivé informácie, tak také zavádzajúce, lebo neboli o ňom vedomosti. Prebrali sa z tých svetových kníh, že murárik žije len v Tatrách, tam bolo napísané. V tej knihe od Brehma alebo od Ferianca, náš veľký ornitológa. A ja som si povedal vtedy ako taký chlapec v tom 76. prečo on bol na Liptove v Revúcach, keď Tatry sú od nás 70 km. Tak som ho šiel hľadať na tie skaly okolo nás, tam som ho našiel a keď som potom mohol vtáky značkovať, chytať, tak som murárika odchytil. A môžem vám povedať, že keď murárika držím v ruke a ho značkujem, meriam, zistujem okolo neho veci vedecké, tak mám väčšiu zodpovednosť, ako keby som bol operatér a operoval by som možno prezidenta Obamu. Pretože tých murárikov je na Slovensku 20 párov. 20 párikov. A keby mi ten jeden vták v ruke, keby sa mi niečo stalo, tak ja mám také výčitky svedomia, ako keby mi umrel nejaký človek. Nie preto, že ja dávam murárika na tú úroveň človeka, ale viem, že by chýbal na tej lokalite, takže ja keď murárika odchytím, ešte si pozrieme druhý záber odchyteného murárika, tak je to pre mňa také dotyk s nebom a so stvoriteľom a ja sa teším, že mám dovolené nahliadnúť do toho, ako ten murárik žije. Všetci sa ma spýtujú, no na čo si ho chytal? Kto by vedel povedať, že prečo som tie muráriky chytal, značil krúžkami, čo som tým cielil? Napríklad ma zaujímalo, že koľko ten murárik žije. Venovali sa mu aj v zajati, že ho chovali a tam zistili, že murárik môže sa dožiť 10 rokov. Mňa to zaujímalo v prírode, lebo v prírode tie podmienky sú vždy také divšie. Muráriky priemerne, tie, čo som krúžkoval, žili 6 rokov a jeden bol rekordman, ten žil 11 rokov. A potom ma zaujímalo aj, že keď tých murárikov je tak málo, či sú verné tie lokalite, či sa tam vracajú tie isté a či tam nedochádza aj pokrvnému príbuzenskému kríženiu, lebo keď ich je tak málo, som vedel, tam musí niečo vždy zahynúť. A moja hypotéza bola, že ja verím, že sa aj blízky príbuzný
rýžia, aby mohli zachovať ten rod. A genetici vám to potvrdia, že keď ide o vtáky zriedkavé, že aj blízky príbuzní sa krížiť môžu. A takéto vec som ja u murárikov dokázal, mňa to tešilo, lebo som vedel, že muráriky z rosudca môžu hniezdiť spolu, aj keď ich je tam menej. Takisto v iných lokalitách, teraz vám ukážem, to prostredie je veľmi krásne, ale veľmi drsné. Ja keď tam idem, tak vypotím 5 litrov potu, hodím 5 kg masti, ktorú mám na sebe po zime, to vám môžem ukázať, aký mám falt. Ale sú to krásne lokality, keď pozeráte Vinetova, tak podobné lokality môžete vidieť. Kto pozná túto lokalitu, aspoň ak vyskúšame. Kto pozná túto lokalitu na Slovensku, prosím vás, prihlásti sa niekto. Aspoň jeden to musí poznať. Rosutec, symbol Tierchovej. A skalnatý, tam sa niekto hlásil vzadu, no? No? Aký to je vrch? To je Veľký a Malý Rosutec. Výborne, zatlieskajte mu, Veľký a Malý Rosutec. Krásne. A toto? Sme takí Slováci, všetci sa bijeme, ja som Slovák. Ale povieme, bol som v Skalistých horách, bol som v Alpách, bol som na Grossglockneri, ale neviem, kde sú Tiesňavy, nad Tierchovou, biotop Morárika. Toto už budú ťažšie lokality, to už nebudete poznať, to je v Chodských vrchoch Sokol, toto sú Solická, v Chodských vrchoch ďalšia lokalita. Takto by malo vyzerať zima, ale tohto roku taká zima nebola, takže troška by ste mali aj spomienku na zimu. Tak to je, kto by poznal tento vrch? Poznajú to takí dvaja ľudia, to moji kamaráti, čo prišli, ale z vás. Turistika, čierny kameň vo Veľkej Fatre. No a troška si pozrieme, kde ten murárik žije. Pozrite sa, v akom prostredí a aké krásne kvety ozdobia. Je to prvosienka alpínska. Toto by ste mohli poznať, tento kvietok, aspoň niekto, keď ste botanici, plesnivec alpínsky. Toto je pamätník doby ľadovej. Pamätník doby ľadovej sa povie jedným slovom ako glaciálny relikt. A je to driádka 8-lupienková, tam je spolu aj s vrbou sieťkovanou. A toto sú jeho spolupútnici vtáči. Murárik tam nežije sám v tom pustom prostredí, ale žije tam aj vrchárka červenkastá. Toto poznáte, orol skalný a motýl s výzorom aniela. Kto pozná toho motýla? Tohto motýla občas vidíte v televízii, ako vyzbierajú nejaký zberačik, ktorí si nazbierajú 10 motýlov, potom sadnú na vlak, vystúpia v Nemecku a predávajú ich na burze. A v prírode nezostane nič. Je to ja som červenooký. Nádherný motýl. Teraz si pozrieme, a keď ten murárik má krásny východ slnka, alebo západ slnka, že v tom prostredí je naozaj rozprávkovo, že to znamená stať o 12. v noci. Ja mám ťažký režim. Ja včera som prespal tu v Dunajskej Lužnej, lebo som nemal taký rýchly slip toho, aby som sa sem dostavil na takúto hodinu. Ale ja mám prísny režim. Ja o 8. večer chodím spať, o polnoci stávam, tak včera už mi bolo dosť, keď sme boli o 9:30 ešte v krčme. Ja som tam už skoro zaspal, ale už o polnoci som bol hore a potom to ráno mi už bola dlhá chvíľa do 9. hodiny, ale vtedy vidíte nádhernú prírodu, tak si ju trocha pozrieme. Mraky, ktoré ľudia opomínajú, takto vyzerá ten biotop murárika v zime. Preto v zime tam murárik nežije, žije nižšie. Keby ste chceli v blízkosti Bratislavy vidieť murárika, kde by ste šli? Kde poznáte takú skalnú stenu v blízkosti Bratislavy? Áno, na Devín. On tam zimuje, aj túto zimu tam zimoval, takže ešte keby ste šli ďaleko na tom sobotu, tak možno do nejakého konca marca ho tam môžete vidieť. Dúfam, že vás murárik aspoň trošička zaujal. Možno nie. Možno vás nezaujal, takže ja vám ešte niečo ukážem. Kde ten murárik žije. Aspoň tento vrch poznáte, symbol Slovenska? Kriváň. No vidíte, kto tam vystúpil? Veľký národniari. Aj murárik. Pozrite sa, čo sa dá vidieť v prírode. Vy obyčajne stávate neskoro, slnko nevidíte, keď vychádza, ale keď vychádza slnko, tak vidíte toľko krásnych obrázkov, že vás zaujmú. Toto nie je slniečko, to je mesiac, by ste vedeli, keď ráno zapadá. A v takomto rozprávkom zátiši, v zime,
Som raz našiel murárika, keď bolo minus 25 stupňov Celzia, boli tam cencule. A on na tých skalách musel nájsť potravu a jeho potravou sú výlučne pavúky, hmyz a nejaké motýle a malé slimačiky. Potom som si spomenul, aký sme my nároční, čo všetko musíme mať, aké teplo, ako nám musí byť, ako sa hneváme. To z vás už videl takto les cez dúhu. Všetci obdivujú, keď je dúha, ale ja mám rád, keď je les cez dúhu. Ja vám poviem, ako vznikol tento obrázok. My ľudia sme umdraní, keď je pekne, umdreme, že už slnko dlho svieti. Keď je zadaždené zase, prečo slnko nevyjde. A ja som smutný, keď takto niekedy šomru ľudia, ktorí boli na svätej omši a šomrali, že prečo začalo pršať, keď ideme domov. A ja im hovorím, preto, aby sme videli niečo krásne. A čo krásne môžeme teraz vidieť? Počkajte chvíľku a bude dúha. Ja si nosím fotoaparát, kde sa dá. Vtedy som tú dúhu nafotil takto, teda cez ten les. Pozná niekto tento kvet, aby to nebola len prednáška, aby to bola taká naša interakcia. Volá sa horcokvet Clusio, Gentiana Clusii. Keď bola silná hmla a začalo svietiť slnko, tak bol takýto krásny úkaz, keď sme fotili. To sú maliny, ale keď prídem niekedy na prednášku k deťom, tak už dneska nerozoznajú ani malinu, ani jahodu, lebo nechodia do prírody. Všetko si kúpia v Kauflande a v nejakých nákupných centrách, takže nevedia rozdiel medzi malinami a jahodami. Toto je moja ozdoba. Keby som bol dámou, tak nenosím, nejdem si kúpiť nejakú bižutériu do drahú bižutériu do drogérie, ale by som si dal takúto bukvicu na šaty a bol by som prvou dámou plesu. Ale nemáte lieskové orechy, takisto sa dá urobiť niečo nádherné z nich. Toto vás bude zaujímať. Príroda je nádherná, pozor. Ja cítim všetko. Môj sused pestuje zeleninu a vypestoval aj samčeka, aj samičku a dokonalú ženu. Toto bola mrkva. On to mal na hrbe a ja som sa tam šiel prejsť a našiel som pekné veci. Srdce so zemiakou, tulene, ktoré sa majú radi. A môj kamarát, plch, nie je to murárik, je to plch lieskový. Ja mám všetko kamarátov v prírode, aj kliešťa, aj medveďa, ktorého sa ľudia boja. Tu je medveď a tu máme plyšové hračky z medvedie. Keď sme pri medveďoch, to s vás sa bojí medveďa reálne, že nepôjde do lesa, keď poviem, že tam je medveď, tam žije medveď. Bojíte sa? Rešpekt treba mať, ale netreba mať strach. Medveďov je troška viacej na Slovensku. Ja keby som mohol, tak by som naozaj povolil odstrel aspoň nejakých 20%, aby tie medvede... Ja vám poviem prečo. Nie preto, že som proti zvieratá. Ale medveďov je veľmi veľa. Tie dominantné jedince si označujú teritorium a keď ten podradený jedinec tam príde, on cíti strach, že môže byť zabitý tým veľkým medveďom. Preto ide ku dedinám, ide k hotelom. A tam potom je interakcia s človekom, kolízie a nie je tomu medveďovi dobre. Nie je mu dobre. Takže keby ich bolo menej, tie medvede by mali lepšiu tú klímu na život. Takto vyzerajú medvediatá. Ak ich budete vidieť, tak sa nerozbiehnite k ním, lebo malé deti majú tendenciu hladkať malé zvieratka. Stalo sa to českej rodine, ktorá natrafila na medvediatá. Neuvedomila si, že v blízkosti bude niekde medvedica, tak tie deti sa rozbehli k medvediatám, ale momentálne medvedica na nich zaútočila. Bolo šťastie, že tak utekali rýchlo a že medvedica si to rozmyslela, že potom nešla za nimi, ale všetky veci potratili po lese, museli sme ísť s nimi hľadať a boli tak vystresovaní, že už nechceli ísť do prírody viacej, že mali zážitok s medveďom. Sú aj úsmevné zážitky s medveďom, ale môžu sa skončiť všeliako, môže sa vám stať, že zrazíte medveďa, no zrazíte diviaka, aj tu môžete zraziť diviaka pri Bratislave, nevystupujte hneď z auta. Lebo to zviera môže byť v šoku. To znamená, javí sa ako mŕtve a keď sa zobudí, tak vás môže dohrísť, aj diviak môže vám spôsobiť veľmi veľké tržné zranenie. Ja vám poviem príhodu, išiel podnikateľ na ohrok, kde hore donoval mi a zrazil medveďa. Keď zrazíte 200-kilového medveďa v rýchlosti 70 km za hodinu, tak máte
minimálne rozbité reflektory a dosť poškodenú aj karosériu. Ten podnikateľ vybehol, bol nahnevaný, kopol do medveďa. Ten medveď sa prebudil, ten chlap prišiel taký bledý na Staré hory, že my sme si mysleli, že vidím nejaký hororové zviera, nie medveďa, keď nám to opisoval, takže nerobme to, že keď nejaké zviera nám spôsobí nehodu, že ono je vinné, my musíme prispôsobiť, my rozumnejší to správanie v prírode. Zdalo sa takisto, zrazil autobus posledný, ktorý ide na jednu dedinku na strednom Slovensku medveďa. Samozrejme, šofér vystúpil, videl, že medveď je v priekope, tak sa šiel pozrieť, musíte volať vtedy policajtov, musíte volať poľovníkov, aj ochranárov, lebo ste zrazili chráneného živočícha. Nastúpil, no a hovorí, zrazili sme medveďa, musíme volať tieto zložky a všetci, čo boli v autobuse, bolo ich tam asi 20, išli z tej popoludňajšej zmeny. Také sme zrazili medveďa, ideme sa na to pozrieť, čo sme medveďa sme nevideli, predsa budeme vidieť zblízka, ako vyzerá. No tak všetci a robili mu poriadnu prehliadku zubov, uši mu naťahovali a tak ďalej. Potom, keďže bolo to v jeseni, nastúpili do autobusu a čakali na tých, prišli policajti, prišli poľovníci a medveď tam už nebol. Keby sa ten medveď bol zobudil vtedy, keď mu robili tú prehliadku, tak vám garantujem, z tých 20 ľudí by všetci sa boli rozprchli na všetky svetové strany a nevedeli by, kde majú hľadať útočisko. Zasa to bola ich chyba, nerobme to. Takže ja vám dávam trošička aj poučenia, ako sa správať pri medveďovi. Samozrejme, tie situácie bývajú veľmi kuriózne. Poviem vám prípad starej tety, je marec a jej sa to stalo na Jozefa. Kedy bude Jozefa? Zajtra. Stará pani je veľmi chorá, má cukrovku, má artrózu 4. stupňa, chodí s francúzskymi barlami a potrebovala ísť na odber krvi z jednej horskej dedinky pri Donovaloch do Bystrice. Tak išla na prvý autobus na pol piatu, čo ráno o pol piatej ešte je tma. Tak išla pomaličky, pomaličky šla. Teraz videla, že v čakárni, kde sa tak svietilo, na čakárnu bolo prítmy a videla, že tam niekto sedí. Ako každý dobrý starý človek, my nie sme už takí, skúste sa každému pozdraviť. Aj na škole, aj školníkovi, aj upratovačke, tí sú rovnako dôležití ako všetci, lebo tá škola funguje vtedy, keď všetci tam pomáhajú. Tak tieta, keď tam videla tú dobrú dušu, tak zalomila rukami. Joj, dobrá duša, taká som rada, že si tu a že tu nie je medveď, daj sa ďalej, prosím ťa, porozprávame sa. A medveď odišiel zo stoličky. Tak tetka, keď zistila, že popúchala medveďa, tak francúzske barly zostali, tam artróza zmizla a utekala domov, ale v strachu. Čo ten medveď tam robil? Tam bola nádoba na odpad, plná zvyšky z banánov, z jogurtov, čo všetko nedojeme, desiatu, čo nám tam má z debrecínsku šunku, salámu, sírokrém. Medveď tam má taký švédsky stôl, že možno lepší má len v Banskej Bystrici niekde na smetisku, kde zase všetko ľudia vyniesú. Takže aj to sa vám môže stať. Ak pôjdeme do prírody, majme rešpekt pred medveďom, ale nebuďme takí panikári, že mi zavolajú bratislavčani, pán Saník, a prosím vás, zajtra ideme do Gaderskej doliny, nezožerie nás medveď. Tak to vám garantujem, že vás nezožerie, lebo medveď ešte nikoho neskonzumoval, ale že sa s ním nestretnete, tak to vám nemôžem vylúčiť. A potom sa ich spýtam, volali ste na policajnú stanicu a prečo by sme mali volať? No, či nebudete mať dopravnú nehodu z Bratislavy do Martina. To je väčšia pravdepodobnosť. A to vám nikto nebude garantovať. Takže v prírode sa správajme, aby sme vedeli byť medveďovi dobrý. Tu mám nejakého vtáčika tiež na tom zábere. Čo myslíte, aký to je vták? Je? Hlucháň ste povedali. Teším sa, poznali ste hlucháňa. Ak mi niekto bude vedieť zdôvodniť, prečo sa ten vták volá hlucháň, hlúorný, teda hlucháň, tak mi urobí velikánsku radosť. Ja som napísal o ňom rozprávku Hlucháň, ostro sluch, aby som tie deti naučil, že ono má fantastické počutie. Hlucháň je hluchý kedy? Kedy je obyčajne sme hluchí my takí, že nevidíme nič, že sme zaslepení? Či sme bývame zaslepení? Áno, výborne, zatlieskajte mu. Ktorí ste nepočuli, tak ten kolega povedal, že je hluchý, keď vábi samičku. A on vábi samičku, ja vám to napodobním, musíte byť v lese, v ticho. To keď hodinky týkajú, to keď počujem v lese ja, tak už som, moja duša je veľmi vysokánsko ďaleko zo zeme gule preč.
Lebo hluchan je dážnikový druh. Čo je dážnikový druh? Zase niečo z ekológie. Dážnikový druh. Dážnikový druh je taký, ktorý kryje svojimi ekologickými nárokmi nároky ostatných vtákov, ktorí tam žijú. To znamená tesár čierny, muchárik bielokrký, neviem, ďateľ trojprstý, všetko, čo tam žije, kuvík vrabčí. Takže keď hluchania ochránime, ochránime všetko. Tento vták vám môže chodiť aj na krmidlo. Kto ho nepozná, tak sa volá Gliesk hrubozobý. Poviem vám pekný telefonát, som mal tohto roku, že pán Saniga, prosím vás, nemyslíte si, že som opitý. A prečo by som si to myslel? Lebo vidím papagája v krmidle. No, papagája, nevidíte, vidíte vtáka s hrubým zobákom a je to Gliesk hrubozobý. Áno, pán Saniga, ako to vidíte, vy keď ho nevidíte, hovorím, ja viem, že to tak je. Takže to bol Gliesk, tu máme našu kamarátku, ktorá je veľmi užitočná, síkorka belasa. Ja vám poviem aspoň kúsoček z jej života, lebo má veľmi ťažký síkorka, veľmi ťažký. Ona v máji bude mať 12 mladých. Tých rodičia sa od rána od 4. hodiny do večera do 21. hodiny nezastavia, ale stále zháňajú potravu pre 12 lačných hrdielov a žalúdkov. Ale keby sa tie mláďatka chceli stretnúť o rok a urobiť si stretnutie po roku, že stretneme sa v tejto záhradke, kde sme sa vyliahli, tak na to stretnutie priletia dve. 10 ich v zime zahynie. Od nedostatku potravy, od snehových výchríc, chytia ich predátori. Takže keď môžeme, tak im občas aj pomôžeme niečím, že im dáme krmidlo. Kto z vás krmí vtáčiky, ale sa prihláste len tí, aby ste nemali hriech teraz. No, to je krásne. Zatieskame im, že krmia vtáky, to zatieskam aj ja. To je krásne. Toto poznáte, to je kačica divá. Troška si ukážeme aj nejaké make-upové krásky. Vidím tu veľa krások, dievčat. Ale pre mňa najkrajšia make-upová kráska je babočka Pavlovka. Pozrite sa. Nebola v žiadnej vizážistickej sieni. A pozrite, ako ho príroda vymalovala. Tohto sme už videli, ja som červenoký. A teraz idú majstri sveta. Pletení paličkované čipky. Tuto má dáma pekný sveter uštrikovaný. Ja keby som mal z pavúčiny sveter, by som sa tešil. Toto je pavúčia, to bola pavúčia sieť, toto je pavúči náhrdelník. Tu máme zamilovaných slimákov, troška aby sme mali takú návnadu na... A toto sú moji kamaráti. Oni sa tak preto dívajú, oni sa tak preto dívajú začudovane na mňa. Ja vám poviem prečo, lebo ja som príšera v tom lese, hej, pre medveďa, pre murárika aj pre toho. Ten prvý naľavo, ten je vyhúkaný najmenej, ten ma už videl viacej krát. A tie dva, tie si pomyslia, čo tento nás tu ešte aj fotí a bliká fotoaparátom. Je to kubík kapcavý, on krásne volá, ja vám ho napodobním, nádherne. Toto keď počujete v noci, tak to nie je strašidlo, ale je to kubík kapcavý a volá preto, že on si nemôže ísť kúpiť 10 km pletiva, aby si ohraničil, že tento štvorec lesa je môj, alebo farbu, aby si tam naznačil, že to je moje. Tohto vtáka sme už videli. A poviem vám niečo o tomto zábere. Ja som nafotil 10 000 záberov v prírode. Snažím sa odfotiť si obyčajného vrabca, obyčajnú sedmikrásku, ktorá je pre mňa krásna. Ale túžil som aj odfotiť hlucháňa tak, ako by bol vždycky taký najrozprávkovejší, lebo dneska máme tu prednášku na hladine Alfa RPR, rozprávka, poézia, romantika. Pre mňa je tá veda rozprávkou, poéziou, romantikou, ale aj galeami, lebo tá veda je odriekanie si súkromia. V krčme som bol včera na 10 minút asi prvýkrát v živote. Naši deti nemá v krčme nevideli, ja mám prísny režim, ja nechodím po žiadnych takých. Nemám kedy tam ísť ani televíziu, vidíte človeka, ktorý nemá televíziu a žije, lebo nemám to kedy pozerať, ale tohto hlucháňa som chcel takto odfotiť s mesiacom a sa vám priznám, za 40 rokov, čo ho chodím skúmať, sa mi podaril urobiť jeden takýto pekný záber, že ten mesiac bol takto pozatia hlucháň tokal a teším sa, že ho vám môžem ukázať. Takto to vyzerá, je to doslova, ako keby ste boli v rozprávke. A že pre tú prírodu niečo robím, každý, čo robíme, by sme to mali robiť. Dneska majú vaši kolegovia maturity, tak sme nejednú maturantku dneska vysielali a som jej povedal, napíš tú písomku aj srdcom. Nie len rozumom, robme to vždycky aj srdcom, aj rozumom. A ja keď som chcel tých ľudí trocha nalákať na prírodu, tak som takúto záhradku stvoril, kde je
50 krmidiel, je tam 150 búdok, majú tam vtáky full service, chodí tam niekedy toľko vtákov, že za pred dvoma rokmi bola najtvrdšia zima, zožrali 1230 kg slnečnice, tie vtáčiky tam. Chodili tam vtáky zo Švédska, z Norska, z Fínska, dokonca z Jugoslávie tam bola sikorka. Potom, keď sa vám takto sikorky tam uliahnú a dívajú sa na vás, tak to je nieživé romantika. Tam je už aj pomoc, lebo tie sikorky, keď vyletia, dneska som bol zasa v takej záhradke, kde majú veľa jabloniek, tak tie jablonky, ani hrušky, ani slivky nemusíte striekať proti hmyzu. Ale tie sikorky vám ekologicky očistia tú záhradku. A potom budem rád, títo traja sa tuto často smejú, ja sa ich potom veľa vecí opýtam, uvidíme, či budú niečo vedieť, keď sú takí usmievaví. Tak sikorky vám skonzumujú všetek hmyz. Môžete si dať jablčko, na ktoré si dáte cedulku, toto jablko bolo ošetrené sikorkami. Ja si ho kúpim aj za euro, pretože viem, že tam nebola žiadna chémia. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, aj za murárika červenokrídleho a verím, že po dnešnej prednáške ho budete poznať, lebo naozaj, kde sa stretnem s ľuďmi, tak o našej prírode vedia veľa, málo, ale vedia veľa o aligátoroch, o krokodíloch, o ohrozených slonoch, pretože je viacej tých prírodovedných filmov o tých cudzokrajných zvieratách, o našich málo. Ak máme ešte minútu, tak ja vám aspoň chcem ešte ukázať, ako ten murárik lieta. Ja mám tu aj také krátke video. Ja to budem tak trocha komentovať. No, teraz spolu samče krmiť samičku. Budete vidieť poletovanie, ktoré sa neponáša na vtáka. On sa podobá skôr na motýľa alebo na netopiera. Teraz, keď sa pustí, tak letí len ako paraglidista. To je enormne široké krídla. Také krídla široké nemá nikto v rámci vôbec vtákov sveta. Plocha medzi, teda pomer medzi plochou krídel a váhou tela je u ňu najväčšia. Pozrite sa, keď sa pustí, tak letí ako rozprávkový vták. Ešte chvíľku počkáme. Teraz ide krmiť samičku, zasa ste videli nejaké blanokrídlovce, pavúk tam bol. Samičku nakrmilo. Oni sa ináč neznášajú, všimnite, ako hneď odurila. Oni majú zvláštne partnerské spolužitie. Ale nie je to zasa z roztopaše, je to preto, že tie vtáky si musia hľadať potravu aj v zime, musia žiť oddelenie, aby prežili, aby sa vrátili potom spolu zahniezdiť. Ešte chvíľočku si popozeráme tie jeho akrobatické kúsky, ako sa tam bude krútiť. To letí. Takto nemôže letiť ani orol, že by len tak sa spustila a letel ako. Teraz odnáša trus. Keď odnáša trus, odnáša ho ďaleko od hniezda, aby neprilákal predátorov do toho hniezda. Preto ten trus pustí ďaleko od tej hniezdnej škáry. No, teraz ich správa. Ešte budú také pekné zlety toho murárika z vrchu. Ešte krmiť. Vidíte, stále potriasa tými krídlami, nie preto, že by bol nervózny, ale preto, že dáva stále to avízo o sebe, keď sa tam nemôže dorozumieť. Teraz ho bude vietor niesť ako šarka na hore, lebo má toto sikorka, vrabec, alebo lastovička, alebo sokol sťahový, ktorý najlepší leteci nemôžu dovoliť. No a teraz budú také pekné zlety, aj tento ide tak krivolako a teraz si budete všímať odzor a bude letieť, niekoľkokrát sa pretočí. A v spomalenom zábere to bude vidno. Teraz sa protočí o 360 stupňov. To nedokáže žiaden, ani kolibrík. Hoci kolibrík mal veľkú frekvenciu mávania krídel. Takže ďakujem vám za pozornosť. To bola prednáška. Teraz budú nasledovať vaše otázky. Ak budete nejaké mať, môžete mať všelijaké. Zvedavé. Aj podpás. Ja mám rád otázky podpás. Takže môžete mať, nech sa páči. Aký je váš postup pri chytaní murárika červenokrídleho? Toto je. No, keď som bol práve tým začiatočníkom, tak mne nikto nedal rado, ako chytiť murárika, lebo on lieta vysoko, ste videli na tých skalných stenách, je tam vysoko, ako ja chytím toho vtáka. Tak ja som sieť som mal, sieť má 2 metre, 2 metre na výšku, 6 metrov na dĺžku, ale to, tá skalná stena má aj 200 metrov, aj 100. Tak ja som rozmýšľal, nevedel som to, nastavil som sieť hniezdu, nikdy nič. A potom jeden večer raz som zostal vonku dlhšie a prišla tam sova. A na tú sovu tie vtáky útočili, tie muráriky. A ja som si pomyslel, aha, musím zohnať nejakú štrikovanú sovu, nie vypchatú.
A mal som takú kamarátku, ktorá vedela perfektne štrikovať, tak uštrikovala takú sovu. Tú sovu som vždycky nastavil v blízkosti hniezda a za 10 minút tie muráriky na ňu útočili, som ich mal odchytené. Takže toto bola metóda odchytu murárikov. Ďakujem. A môžem sa ešte opýtať, ako ste spomínali, že tie sikorky znášajú aj 12 vajíčok, ale nespomínali ste, koľko znáša ten murárik? No, murárik je veľmi skromný, pretože na tých skalách je tak málo potravy, že on by 12 mladých nevychoval, maximálne 3 mláďatá, maximálne 3-4 mláďatá, keď vychoval, keď je dobrý rok, že nie je daždivo v júni, že nie je, niekedy v júni tam napadne aj sneh. Keď je priaznivý rok, tak maximálne 4 mláďatá tam vychová. Na tých pavúkoch, slimáčikoch som rozprával a drobnom hmyze. Ďakujem. Super, dve otázky. Zatlieskame, lebo to boli presné otázky. Takže ak máte ďalšie otázky, tak sa kľudne pýtajte, dvihnite ruku, ak sa dá, my vám doručíme mikrofón. Mohol by som sa opýtať, tá populácia murárika, ste si hovorili, že je tam 20 párov zhruba, ona stagnuje, zvyšuje sa, zmenšuje sa, v podstate za tých 40 rokov výskumu, čo popraktizujete, mohli by ste o tom niečo povedať, ďakujem. Áno, zase výborná otázka, pretože veľmi dôležité je zachytiť ten trend. Muráriky teraz veľmi poklesli, ich bolo pred 15 rokmi asi 50 párov, ale veľmi zlá bola vlaňajšia zima, ak si pamätáte, na Veľký piatok napadlo, u vás v Bratislave možno nie, ale vtedy v tých horách napadlo 80 cm snehu a nebola priaznivá zima a predtým tiež roky, takže za posledné 3-4 roky kresla od tých skoro 60% na tých 20 párov z tých 50. Takže dúfajme, že tieto roky budú lepšie a že sa zase zmôže aspoň na tú optimálnu hranicu. Tá optimálna hranica môže byť tých 50-60 párov na Slovensku, na tých krasových oblastiach. Ja by som chcel poprosiť pána Sanigu, aby porozprával mládeži to, čo rozprával mne cestou na Čierny kameň, o dažďovníkovi hnedom, ako obletí studený front, ako spí vo vzduchu cestou na Madagaskar a podobne. To sú úžasné veci a myslím si, že to bude zaujímať. No vidíte, dažďovník, áno, to je taký vták, ktorý sa nám navracia veľmi neskoro, lebo on zimuje až na Madagaskare, na južných cípoch Afriky, to znamená nejakých 7000 km odtiaľto. A je to vták, murárik má široké krídla, lieta pomaly, dažďovník ich má dlhé kosakovité a lieta rýchlo ako stíhačka, jeho názvom je stíhačka a nikdy nelieta sám ako murárik, ale vždycky spolu ako v nejakej takej bojovej jednotke. Naozaj má zvláštny život, on nalieta za život, priemerne šije ten dažďovník 15 rokov a nalieta za život veci zistili až 18 miliónov kilometrov. A zvláštne, on keď odletí od nás v auguste, do mája, nezosadne na zem. On je 8 mesiacov až 9 mesiacov vo vzduchu, to znamená vo vzduchu aj spí. A ako spí vo vzduchu, že naberie výšku nejakých 5 kilometrov, potom zaspí na nejakých možno 20 minút, kým sklesne na nejakú hradinu, neviem, 500 metrov nad zemou, podvedome sa zobudí, znova vystúpa a znova klesá. Je to vták, ktorý keď u nás hniezdí a príde nepriaznivé počasie, že je týždeň tu škaredo, tak tie vtáky sú schopné opustiť vlastné mláďatá. Tie mláďatá nastavia si svoj systém na úvodzovkách hibernáciu, že majú úsporné spracovanie energie. A tie vtáky odídu z toho nepriaznivého počasia od nás do priaznivejších oblastí, možno 1000 km ďaleko. Navrátia sa znova, ich vychovávajú. Takže v tej prírode je toľko veľa takých krásnych úkazov, ktoré môžu zaujímať a ja som tuto ja všetky prednášky robím tak, aby sme mali nejakých prírodovedcov a najmä, aby sme mali milovníkov prírody, aby sme tú prírodu si naozaj chránili, aby sme doma urobili to krmidlo, aby sme nerúcali hniezda aj tým dažďovníkom, lebo teraz, keď zateplujeme tie paneláky, tie dažďovníky hniezdia panelákov, tak im zamurovávame hniezda, niekedy dokonca ešte mláďata zažíva, to už neviem pochopiť. A najsmutnejší som, keď idem niekde po dedine a zrazu rúcajú hniezda belorýbkam, ja vám poviem prípad, nepoviem dedinu. Ale tam, kde najviacej v úvodzovkách robím o prírode, tak deň predtým mi donesú, že Mirko, zachráň tieto vtáčiky, lebo moje vnúčatka našli tohto trasochvostíka na ceste, tak ho zachráň. No tak ja ho krmím muškami, aby ten trasochvost prežil. A na druhý deň a dome
sa rúcajú hniezda, belorítkam s mladými. Tak takú scénu som urobil, že autobusová premávka tam stála, ale hovorím si, toto sa nedá vidieť, to mi srdce ma bolí, keď rúcame vtákom hniezda a tie vtáky nemôžu za to, že si zvolili náš dom a že tam hniezde. Ja sa vždycky teším, keď mám na dome aj vrabce, aj červienko, aj síkorku a keď sa mi aj vykaká na hlavičku, vôbec nejdem na to naspoveď, že som hrešil na vtáka, ktorý neviem čo, lebo zavolal mi jeden pán o poštvrté ráno, pán Saník, a keď nemôžem spať ja, tak nebudete spať ani vy. A prečo? Lebo vtáky od rana tunáka hulákajú. Tak ak niekto nazve spev vtáka hulákanie, tak asi by mali za nejaké preškolenie, aspoň etické, alebo nechcem to možno aj horšie nazvať, ale sú takí ľudia. Dneska som bol v tej Dunajskej Lužne, tam sa zase údajne ľudia sťažujú, že kikirikajú kohúty. To tak už, ak nám kikirikanie kohúta prekáža, tak asi sme odprírodnení veľmi. Mne prekáža zbíjačka na ulici, ale na tú si zvyknem, keď treba. Ale spev žltochvosta, alebo drozda, aj keď tam električka hurtuje a ide, tak ten mi robí vždycky veľmi dobré a pohľadza mi srdce. Dúfam, že aj vám. No, ešte má niekto nejaké pekné otázky? Keď nie, tak vám poďme ešte nejaké príbehy, ktoré sa vám do života zídu, čo sa stali v prírode a sa vám zídu do života, lebo dneska si už nevieme ničím poradiť. Bola polnoc a mal som telefonát. Pán Saníko, prosím vás, zachráňte nás. Čo sa stalo, teda? Tam boli také výkriky, ja som myslel, že sú niekde, že ich tam niekto reže nožmi. Viete čo? Vbehla nám myš do domu. A bola tam mama a dve dcery. Že ja som na stole, dve dcery sú na nábytku, čo máme robiť. No pani, o polnoci, ja ste ďaleko, no mi volali dokonca z východného Slovenska, no kde ja pôjdem gúvam, aby som tu myš chytil alebo vyturil. Viete čo, zlezte dolu, myš vám nič neurobí, zamknite tú miestnosť a choďte spať do vedľajšej miestnosti a nastavte tam zajtra nejaké pasce a dajte tam nejakú dobrú návnadu. Teraz sa vás pýtam, či viete, čo je najlepšia návnada, ak chcete chytiť myš. Môžu byť aj oškvárky. A najlepšia návnada je, keď si urobíte z orechov a sardiniek také guličky, orechov vlaských, a to je najlepšia návnada, chytíte na to myš. Takže to som tetke poradil, od vani mi telefonovala, že myš chytili, ale som im povedal, kúpte živolovnú pascu a myš vyneste 400 metrov do lesa, aby neprišla. Takže do živolovnej pasce sme tu myš odchytili, takže takto sa dá riešiť aj na diaľku. Potom vám poviem príhodu. Tety s medveďom tiež ešte. Varila teta malinový sirup. Teraz vás vyskúšam, aspoň toto by ste mohli vedieť. Kedy teta varila malinový sirup? Sú 4 ročné obdobia. Jar, leto, jeseň, zima. Kedy varila malinový sirup? Tak, koniec leta v auguste. Varila malinový sirup a keď varíte malinový sirup v auguste, ešte býva horúce. Teta varila 50 litrov, mala malú kuchyňu, otvorila okná a začala variť. Keby ste varili malinový sirup v tejto miestnosti, vám garantujem, že celá Bratislava bude vedieť, že na Centre vedecko-technických informácií varia malinový sirup, lebo to je taká vôňa, že to nie sú umelé sirupy, ktoré si kúpite chemické. A teta keď varila, mieša, a zrazu v okne cítila nádychy. Aj my sa tak, joj, mama navarila pšišky, tak dýchame, joj, kedy už budú na stole. A teta si myslela, že niekto prišiel do okna, nejaký turista, lebo je tam značka na Španiu dolinu, tak sa obzrela a v okne veľká medvedia hlava. Četka nespanikárila, že by išla volať hneď, neviem, Mira Saníku, oni často volajú ma. Ale tetka, no tak teraz si dám s tým rady a keby nie, tak zavolám Mira Saníku. Tak tetka si myslela, že keď mu tým veľkým papekom, ktorý miešala ten sirup, dá poriadnu potom ňufáku, že medveď odíde. Ale ona si neuvedomila, on by bol odišiel, lebo to je riadna rana. Takže jemu z toho papeka frklo toho sirupu ako ochutnávka. On si myslel, že dostal ochutnávku, tak sa ešte viacej dal vnúka. No tak tetku to napajedilo a spomenulo si na to, keď som jej povedal, ako sa má bradiť pred medveďom, že má vyliať na ňu studenú vodu. Tak šla do kúpeľne, nabrala plný kýber studenej vody a vyliela na medveďa. Ale medveď nič. Tak zdvihla telefón, Mirko, prosím ťa, príď ma ratovať. Bum. A tetka odpadla. Tak ja som vedel, že keď mi takto niekto zavolá, že tam nie sú zlodeji, lebo volá policajtov, že jej nehorí, lebo volá hasičov, na hasi nie som slabý. Tak som tam behol, vidím mokrú kuchyňu. Teta, čo sa stalo? Teta taká polomŕtva.
tam sa pozri do obloka, ale v obloku už nebolo nič, hej? Veď tam nie je nič, tak sa pozri z obloka. Tam, keď som sa nazrel, tam bol medve takto na zadných, daj mi už toho sirupu, lebo sa zblázním. Takže vidíte, že ako prišiel medveď na sirup, potom som ešte jednu ročku dal na ňo toho, tej slinu aj tak neodišiel, lebo vôňa sladkého sirupu mu poriadne podraždila chuťové poháriky a nedostal nič. Musel sa potom pásť na malinách. Takže aj také veci, ale tí starí ľudia na dedine vedia niečo riešiť lepšie ako my, lebo žili s tou prírodou, nespanikária, keď si donesie dieťatko kliešťa. Dneska je kliešť na každodennom poriadku. Ja nie som odborný na kliešte, ale ja sa váľam po tej prírode, keď fotím tie kvety, tak som v lísti pol hodiny, keď fotím toho hlucháňa, tak niekedy 5 hodín. A ja som v živote nemal na sebe iba jedného kliešťa. Viete prečo? Lebo aj v lete nosím aj spodky, spodné prádlo, aby ten kliešť neprešiel mi na telo. Ja ich mám na nohaviciach, ja ich mám na košeli, ale nemám ich na sebe. A to neznamená, že mám rešiť teraz na kliešte, že kliešte sú tie najnehodnejšie zvieratá, ktoré tu nemajú byť. Potom sa ma spýtujú, že čo nosíš na medveďa nejakú zbraň, no tak ja som sa s medveďom stretol tisíce krát, tak ako vy s autom v Bratislave, keď musíte kľúčkovať, tak aj ja niekedy musím kľúčkovať pomedzi medvede, lebo ich už viacej. A mal som aj také udalosti, že som musel liesť pred medveďom na stroma a že som sa aj pokakal, lebo medveď zastal a som myslel, že na mňa zaútočí, lebo naháňal jelenia, jelen sa mu stratil z pachovej stopy a zrazu zacítil mňa. Ale treba byť obozretný a treba všetko riešiť tak, aby sme mali z toho nejakú dobrú východiskovú pozíciu. Ja vám poviem udalosť Angličanom a naučíme vás aj niečo po anglicky, aby to nebola len taká prednáška o prírode, ale bude tam kúsok aj angličtiny. Učíte sa po anglicky? Tak prečo ste sa ma nespýtali, ako sa povie murárik po anglicky? Kto vie? Kto vie, ako sa povie murárik po anglicky? Wallcreeper, bol ste na creep špláca, wallcreeper. Ako sa povie po nemecky? Učíte sa nemčinu? Mavoloifer, mavol, stena laufen behať. Akú sa ešte reč učíte? Španielsinu, trepariskos. Francúzsky, letichodome, šelet. Fofínsky, kaliokypia. Tichodome, šelet, som povedal. Forúsky, krasnokrýlý, stenolás. Tak ja som sa musel naučiť všetky názvy murárika, aké existujú, pretože kde prídem, tak sa snažím niečo urobiť. Stretnete sa s Izraelčanom a chcete, aby ten Izraelčan mal rád prírodu, tak je dobre, keď sa mu prihovoríte a poviete mu, že toho vtáka viete po izraelsky. Ale najlepší zážitok mám je s jedným Fínom, preto vám rozprávam, učte sa a robte všetko srdcom aj rozumom. Aby vás neposudzovali podľa toho, že máte na sebe niečo oblečené a aj tak to je typ osobnosť. Nie. Nech vás reprezentuje srdce a rozum. Robil som výskum murárika 5 dní. Keď ste 5 dní v prírode, neholím sa, nečešiem a neumývam, tam sa nemám kvôli komu česať a neumývať, na čo by som sa tam česal. Medveď ma zožerie, či budem strapatý, či budem, neviem aký, to je jednomu, keď ma ma zožrať. Ale robil som 5 dní, skončil som výskum a mal som takú dobrú náladu, lebo som vtedy vyskúmal nejaké veci. A spadal som, že po chodníku v tej veľkej fatre šiel starší pán. Tak som sa veľmi potišil, lebo 5 dní som sa s nikým nerozprával. S nikým. Hovorím, joj, ten mi aspoň niečo povie, nejaké klebety z dolín, lebo tam sú klebety, na horách klebety nie sú, ale v dolinách sú klebety, o všetko možno, koľko mám frajeriek a tak ďalej. Teraz ten banket ma zbadal z takých 100 metrov, zo 100 metrov, keď ma ten pán zbadal, už sa ma zľakol. Odbočil z chodníka, a som sa pozrel na seba, hovorím si to tak smrsko, vyzerám, že ten pán odbočil z chodníka. Ale mne to nedalo, ja som si ho nadbehol sa takými smrečkami a ten pán sa vyhoril tak blízko ako k tej tomu plátnu. Keby ste boli videli jeho pohľad, tak som si myslel, že sa díva na nejakú príšeru z hororového filmu. Veľké oči a triasa sa začalo. A mu hovorím, dobrý deň, pane, nebojte sa ma, ja vám chcem len poradiť niečo pekné z prírody, vám porozprávam, kde, aby ste sa s medveďom nestretli, keď budete po chodníku. Nejaké kvietky, čo tu príznali, čo poznali. A on stále v agónii, strašný strach. Tak hovorím, keď po slovensky nezaberá, tak som skúsil na ňu po anglicky, hovorím, good morning. A on tak, good morning. A už bolo dobre, už sa mňa aspoň ozdravil. Tak hovorím si, keď si cudzokrajný, tak sa spýtam, odkiaľ si? Tak mi povedzte, tuto vy, čo ste tak smiali, ako anglickú otázku som sa opýtal. Odkiaľ si, ako by ste sa spýtali? Dobre, no tak potom
sa spýtame, kto vie, where do you come from? A on, from Finland. A ja hovorím, from Finland, OK. A ja hovorím, I've been investigating birds and these bird species. Vytiaľ som túto tášku a hovorím, it's my favorite bird, my love, wallcreeper in Finnish, the name is Calliotypia. A chlap spadol. Stretol na Slovensku človeka, ktorý mu povedal po fínsky vtáka, ktorého on ani sám nepozná. Choďte do Azerbajdžanu, choďte do Indie, choďte do Pakistanu, či vám niekto povie po slovensky murárika, že tam skúma. Ten chlap potom zostal celý deň so mnou a povedal mi, že musel prísť na Slovensko, aby som ho naučil ľudí posudzovať nie podľa toho, ako vyzerajú, ale čo majú v srdci. Odtedy mi vždycky napíše mail na Vianoce, že pozdravuje murárikov a že ďakuje mi, že som ho naučil niečo o vtákovi, ktorý vo Fínsku nežije ani. Takže robte všetko srdcom a rozumom spolu a nehanbite sa za to, keď niečo robíte. To je, mne to je jedno, či som na astronomickom ústave zároveň, alebo som v kúpe, včera som sedel vo vlaku, takí mladí si tam hrali nejaké hry na formulách, ale videli moje murárika na hrudi, sa ma spýtali, čo to je, tak som ich niečo naučil, aj keď bol jeden bol strojník a druhý bol chemik. Takže ja sa teším, že ste prišli na túto besedu a že budete poznať murárika a robte všetko aj doma, keď vám maminka dá niečo urobiť, tak to robte aj srdcom. A ja musím robiť veľa nepríjemných vecí. Upratovať, riadiť, okná čistiť pred Veľkonocou, na výskumnej stanici. Mám výskumnú stanicu, kde si robím všetko sám. Musím stať, odhodiť sneh, keď prší, nastaviť lavor, aby nepršalo do miestnosti, lebo aj tak niekedy aj prší, keď príde silný dážď. Ale chcel som vás ešte niečo naučiť po anglicky s tým Angličanom, čo sme boli, on ma naučil krásne tri slova. My povieme na všetko triasa. Triasa od zimy, triasa od strachu, triasa od jedu. Angličania na to majú tri slovesa. A ja vám poviem, kedy ma to naučí, vyšli sme v noci na Hlucháne. Samozrejme, v Škótsku medvede nemajú. Tak keď sme šli v noci, tak sme prechádzali okolo medveďa, ktorý si pochutnával na zabitom jeleňovi, ktorý bol zmrznutý, čiže to meso chrupšťalo. A on sa ma spýtal, že čo to je? A hovorím to, medveď žerie jeleňa. A musíme okolo neho prejsť na 100 metrov. Prečo 100 metrov bolo ako meter okolo neho, ale keď idete 100 metrov od medvedia, ktorý žerie, tak vám neurobí nič. Teraz sa ma tak držal ako kliešať. Celý sa prepotil, potom bol ráno na tokanisku so mnou pri Hlucháňoch, tam sa triasol od zimy, lebo bol spotený, a potom bol najedovaný a triasol sa od jedu. On mi to vysvetlil, že už nechce zažiť takú noc, že sa bude trikrát triasť. Shivering with cold. Triasa od zimy, shivering with cold, trembling with fear, triasa od strachu, a shaking, keď to s vami lomcuje od jedu, shaking with anger, od hnevu. Čiže kto to zopakuje? Shivering with cold, trembling with fear, shaking with anger. Takže niečo máte aj z angličtiny. Tak čo ma vy naučíte o prírode? Ja sa teším, ste veľmi vzorní, musím vás pochváliť. Ja sa teším, že ma sem pozvali na túto prednášku. Ja žiadnu prednášku nikdy neodmietnem, keď mám na to zdravotné ako predispozície, pretože viem, že sa môžem stretnúť s mladými ľuďmi a chcem ich nasmerovať, aby mali aspoň trocha radi prírodu. Aby svojim deťom nepovedali, že žaba je fuj, lebo keď vidím nejakú mamičku a povie to dieťatku, tak to dieťatko od tej mami všetko zoberie ako niečo, ktoré je sveté. Keď je raz žaba fuj, tak keď príde Mirosanik o 10 rokov, tak musí veľakrát tomu malému dieťaťu dokazovať, že žaba nie je fuj, lebo maminka to povedala. Alebo dážďovka je fuj. Nedávno bola v mojej záhradke, boli škôlkári, bolo to v jeseni. My prídeme ku vám na krásnu ekologickú prednášku, pán Sanik, a však nás príjmete, no jasne. A len čo vstúpili do záhradky, boli tam žižiav, tie dážďovky, a učiteľky, nech, netýkajte sa toho, to je fuj. Páne Bože, ja som chytil dážďovku, dal som si ju do úst. Hovorím, všetci to skúšte, je fuj tá dážďovka? Nie. Tak teraz to pustite vonku. A takto jedine na praktickým príkladom som musel znegovať to, čo tie učiteľky povedali. Hej. Nehovorím, že to máte robiť, ale svoje detičky, keď budete mať, tak im povedzte, že Miro Saniga môže byť fuj, ale žaba je pekná. Predsa aj v rozprávke sa tá žaba premení na krásnu princeznu alebo na princa. Pán Saniga, ešte tam zadu máme. Nech sa páči.
Ja som sa chcela spýtať ešte, že ako dlho sa Murárik stará vlastne o mladé a kedy sú už samostatné? No, to je takisto otázka dobrá, lebo Murárik naozaj má málo tej potravy, tak oproti iným vtákom, sikorka váži skoro ako Murárik. Murárik má 20 gramov, sikorka 18. Tá sikorka napríklad sedí na vajíčkach 14 dní, Murárik až 21, o týždeň dlhšie, lebo je tam zimšie, v tej skalnej škáre je teplota ako v chladničke, okolo 6 stupňov Celzia aj na jar. A o mladé sa stará až 30 dní, 28 až 30 dní, začal sa sikorka za 14 dní vychovať, čiže u toho Murárika je to dlhšie celý mesiac. A ešte žijú zvláštny život. Oni, ten samčík so samičkou sa stretnú toho možno 1. apríla, tak ako tak žijú, do toho 15. augusta, kedy vychovajú to potomstvo a potom sa začnú nenávidieť na život a na smrť. Nie z roztopaše. Oni by si mohli povedať, ja idem tráviť s tebou dovolenku na Devínske hradné pralo z Rosúca a pôjdeme tam obidvaja. Áno, ale keby ju trávili spolu tú dovolenku na tej skale, tak si vyzbierajú potravu do Vianoc a obidvaja zahynú. Lebo je tam potrava pre jedného Murárika do konca marca, ale pre obidvok ako v chladničke, keby sme mali my na ostrove, na polovicu zimy. Preto vždycky v zime väčšinou vidíte len jedného vtáka niekde, to je buď samček alebo samička. A ja som ešte výskumom zistil, že tí samčekovia zimujú bližšie tých hniezdisk, aby boli čo najskôr na tom hniezdisku, lebo samčekovi vyplýva z tej roli toho partnerského spolužitia obhajovanie teritória, čiže on musí čo najskôr obsadiť tú lokalitu a potom mu bráni proti psokom, ktorí by ho mohli obrať o to teritorium, ktoré keby on sa omeškal, tak by ho mohli zabrať iný pár, iný samček. Jednu otázku ešte, my tiež krmíme sikorky na dvore a toho roku neprišli, prečo? Tohto roku viete, aký je priebeh zimy, že vlastne ani zima nebola, ale postupne neskorá jeseň prešla do skorej jary. Aj na horách, na 1200 metrov vôbec nie je žiaden, do 1200 metrov nie je žiaden sneh, čiže majú vtáky prístup k potrave. A ďalšia ešte bola vlani taká priaznivá situácia, že buk lesný zarodil veľmi veľa plodov. Bukvice je toľko, že sikorky majú náhradu na miesto slnečnice. Sikorka má veľmi rada bukvicu, pinka lesná, pinka severská, takisto glezgy, hrubozobé, hýle. Takže to všetko má tú potravu v prírode a preto nech sa ľudia neboja, že vtákov je málo, má veľa telefonátov, že kde sa podeli vtáčiky, že krmidlá sa to vedia, slnečnice sa vtáky aj nedotkli. Mali proste ten priebeh tej zimy, že bol priaznivý. A to aj svedčí o tom, že ma ľudia často tak ako upozornil, že prečo krmím vtáky aj v lete, že sa vtáky budú tučné. Nie, keď vtáky majú potravu v prírode, oni nikdy to krmidlo nezneužívajú, že by tam chodievali, a my ideme teraz zlenivieť, lebo umiera sa nikto, je dobré a tam je tak potrava stále. Nie, tie vtáky, keď majú v prírode to, čo majú mať, tak sa vykrmia tam a fungujú a živia sa tým, čo im príroda dá. Ale keď je horší čas, tak zasa prídete na krmidla. Napríklad v nedeľu sa ochladilo, napadol sneh, tak na krmidlách bolo zase veľa vtákov, zožrali za deň vyše 20 kg slnečnice. Túto nedeľu, keď bol ten vietor veľký a u nás značnejšil v tých vyšších polách na 700 m 20 cm snehu. No ešte vás vyskúšam ja, či budete poznať nejaké vtáky podľa toho, čo vám napodobním. Dobre? No, toto by ste mohli poznať. Verím, že to budete poznať. No, budík môže to byť u niekoho budík, ale čo to je? Kukučka. Dobre, teraz toto. Slova, výborne, perfektne, zatlieskame, áno. A ešte taký romantický vtáčik. Áno? No, počul som tu niečo také? Nie, vrabec to nebol. Vrabec čvirika, čvíri. Nie, vrabec to nebol, nie. Áno, hrdlička poloma. Ja sa snažím preto napodobniť tie vtáky, lebo v prírode, keď chcete odfotiť aj tie sovy, alebo nejakého vtáka, aj murárika, tak ho musíte nalákať. A nalákate ho tým, že sa ozývate ako on. A on vás príde preto pozrieť, že on je nahnevaný, že ste mu prišli do teritória, chce vás odtiaľ vydúriť, takže často sa snažím takto si imitovať tie hlasy a tie vtáčiky, keby sa na vás prišli pozrieť. Ja mám z toho velikánsku radosť. Občas, keď idem s deťmi, tak aby mali
spríjemnenie toho pobytu v prírode, lebo v noci, keď chodíte s deťmi a už nič nevidíte, tak treba im nejaký taký zážitok pripraviť, tak zahúkať, a príde sova, tak majú všetci zážitok velikánsky a stojí to za to. Tým deťom najmä predstaviť tú prírodu. A vy budete mať deti, ja viem, že možno málo z vás pôjde študovať prírodovedu, ale či budete rušňovodičom, letuškou, IT inžinierom, alebo astrofyzikom, alebo matematikom. A ten matematik má lepšie nápady, keď mu niekde tlkoce slávik, alebo spíva červienka, alebo vidí jeleňa, keď ide na nejakú tú vysokohorskú túru a potom príde a vyrieši nejaký matematický problém, ktorý nemohol veľmi dlho vyriešiť. Alebo maminka, ktorá varí zasa nedeľný obed, keď si otvorí okno a šteboce je pri tom drož čierny, tak verím, že tá polievka je potom okorenená aj tým stáčim spevom. No ešte nejaké dobré otázky k tomu, ale ja mám odmeny pre tých, čo majú dobré otázky. Dievčatá, to som na ušnice, nebojte sa. Môžem sa ešte spýtať k tomu murárikovi, mňa by zaujímalo, či sa dá nejak výrazne rozlíšiť na prvý pohľad samček od samičky. No, to je ďalšia výborná otázka. Áno, samček má čierne hrdlo, samička biele, ale len v období hniezdenia. To znamená, od teraz je už prefarbený, už samčeka by ste videli, že má čierne hrdlo, samička má biele. A je to od toho marca do augusta. V auguste bude úplne prchnúť, preprchne celý a potom samčekovi sa stratí biele. Čierne hrdlo, znova bude mať biele, bude ako samička, je to kvôli tomu, aby sa začali nenávidieť, aby strávili tú dovolenku jeden na Devíne a druhý možno na Lietavskom hrade, alebo na Zvolenskom hrade, alebo niekde na Spišskom hrade, alebo v nejakom kameňolome, neviem, malých Kršťanoch pri Partizánskom. Takže dobrá otázka to bola. A ešte otázka, nech sa páči. Ja by som sa chcel k hlucháňovi spýtať, že vlastne, aký je pohlavný dimorfizmus medzi samcom a samičkou a potom, že akých má vlastne nepriateľov v prírode, lebo je to celkom veľký vták. Áno. Najskôr vysvetlíme pre tých, ktorí nevedia, čo je pohlavný dimorfizmus, je to pohlavná dvojtvárnosť po slovensky. Samec je veľký, ten má až okolo 5 kg, ste tam videli, krásne čierno, modro, zelený. Samica je menšia, tam má tak 1,5 kg, 1/3 z neho. Tá je sfarbená tak, ako mimikry, aby bola chránená, keď sedí na vajíčkach, ako lístie, ako ihličie. Obidva majú rovnaké potrebné nároky, sú veľmi skromní, ešte to vám poviem o hluchaňovi. Hluchaň je veľmi skromný, my potrebujeme mať pestrú stravu, ale on od novembra do marca žerie len ihličie, buď smreka, buď jedľa, alebo borovice, ihličie, raňajky, obed, večera, olavrant, desiata, ihličie. A má dva žalúdky. Keby som ja mal dva žalúdky, by som bol taký. Hluchaň má dva žalúdky. Prečo ich má dva? Murári má jeden, ale hluchaň má dva. Ako? V jednom trávi a v druhom premiešaný. Áno, výborne, to je extra špičkovo, perfekt. Áno, jeden je svalnatý a jeden je žlaznatý. V tom svalnatom má ten hluchaň, ten svalnatý vám vysvetlím. Princíp, slúži ako miešačka. V tom svalnom, tom žalúdku má hluchaň 1000 malých kamienkov, 1 až 2 mm. A keď tam príde to ihličie, tak sa ten žalúdok začne robiť ako miešačka, stiahovať a tie kamienky rozdrvia to ihličie, ktoré je málo energeticky vládne a prejde potom tá natrávená, rozdrvená potrava do toho žlaznatého žalúdka a tam sa už potom berú tie živiny. Čiže keď budete vidieť niekedy u staré mami alebo na dedine, že kura žerie zrno, nie zrno, ale nejaké skalky, tak nechoďte hneď rozprávať teta, starka, teta, choďte zabiť tú sliepku, lebo konzumovala skalky. Nie, ona potrebuje tiež skalky, aby mohla rozdraviť si tú ťažko stráviteľnú potravu. Takže týmto je hluchaň zaujímavý a je to pamätník doby ľadovej znova. Už sme mali jedno pamätníka doby ľadovej v tých kvetinkách. Ktorá to bola kvetinka? Driádka 8 lupienková a hluchaň je tiež taký glaciálny relikt z doby ľadovej. Jeden z prvých. Potom je tam ešte kamzík, svíč vrchovský napríklad a ten plotík kapsavý, ktoré sme mali tie tri sovy spolu tam. Ešte otázka. A ten hluchaň má aj hrvol na trávenie tvrdých semien? Hrvol nemá, nie. Na to všetko tvrdému to trávi ten svalnatý žalúdok. Ešte ďalšia otázka. Aký žalúdok má murárik? Murárik má jednoduchý žalúdok, tak ako máme my. Nemá dvojitý. Lebo žerie ten hmyz, tomu stačí na pavúčiky, ktoré skonzumuje. No, máme viacej otázok. No. Ja by som sa chcela spýtať, že keď ste vraveli, že ten murárik sa vlastne
sťahuje do južnejších lokalít, tak či on sa sťahuje do zahraničia, lebo ostáva kvázi na Slovensku? Výborné otázky sú to. On sa sťahuje, máme tzv. Horizontálne sťahové vtáky, to znamená lastovička Slovensko, Afrika, alebo drozplavy Slovensko, Taliansko. A murárik je vertikálne sťahový, to znamená Tatry, Spiš, alebo Tatry, Devízke hradné bralo. Obyčajne na Slovensku. Obyčajne v týchto lokalitách, nižších polohách. A môžem sa opýtať, murárik? No. Murárik počas svojho života má iba jednu samičku, alebo ich vyhľadáva viacej? Toto sú výborné otázky. On možno by ich vyhľadával viacej, keby mal šancu, ale ich je tak málo, že oni sú verné tej lokalite, že on nedokáže byť neverný, nie z toho, že by to mal v povahe, ale z toho, že nemá byť s kým neverný. Bo ich je málo, hej? Ale dobrá otázka, perfektná. Môžem tu. Nech sa páči. Pekný deň všetkým. Mňa by zaujímalo, či ste tie vtáčiky niekedy aj pitvali. Tak len tak ako... Nie. Murárika, ani žiadne iné vtáčiky som nepitval, ale murárika by som už vôbec nepitval. Lebo som rád, keď žije, no. A ešte... Ale sa zaobrajú tým ľudia, je to otázka na mieste. A ešte by ma zaujímalo, že keďže bola taká zima veľmi teplá, že či vôbec museli vtáčiky, čo odlietajú na zimu, niekam inám vôbec odlietať. Tak oni to majú v sebe zakódované, že tam lietajú, takže odlietali, možno, že by tu boli niektoré z nich prežili, aj tu boli také, ktoré zostali, ako napríklad červienky, niektoré časť tých populácie tu zostala normálne, prečkala tú zimu, dokonca vrchárky, modré, takisto, ale tie prísne sťahové vtáky ako lastovičky, tie museli ísť do Afriky a vrátia sa tak normálne, ako bývajú, možno niekedy začiatkom apríla. Ešte otázky máme. Tam za to máme, ten sa slečnou. Hovorili ste, že murárikov je málo. Prečo? Murárikov je málo jednak preto, že tých lokalít, kde môžu žiť tých krasových oblastí, tých skalných partií, nie je dostatok, lebo on potrebuje tých skal približne kilometer na dĺžku. A takých skalných partií je málo a potom, keď ešte prídu tie negatívne počasia v priebehu júna, keď vychová mláďata, tak ich to môže zdecimovať. Tých 50 a 60 párov je tá optimálna hranica, ktorá by mohla byť pre Slovensko. Najviac v Európe ich je v Španielsku až 10 000 párov, ale tam majú tých krasových oblastí o mnoho viacej. Aj v Alpách, tam je okolo 1000 párov vo Francúzsku, v Nemecku. A potom ešte žije, keby ste chceli vedieť, až v Ázii, v tých najvyšších pohoriach Ázie. Môžem sa opýtať? Nech sa páči. Pri procese inkubácii to závisí na teplote toho hniezda, že pri akej teplote sa vyliezne z toho vajíčka samec a pri akej samičke? To neviem. To sa priznám, neviem zodpovedať na tú otázku. Ale tam, kde murári hniezdi, je tam dosť zima v tej skalnej škáre, býva teplota naozaj okolo stabilne tých 6-7-8 stupňov Celzia, viacej nie. Ale otázka vysoko odborná, keď mi dovolia manipulovať s murárikom tých hniezda, čo nedovolia, lebo ochranári sú dneska prísni, ja som za to, aby boli prísni na murárika, lebo tam akékoľvek manipulovanie s hniezdom môže znamenať opustenie znášky a potom by tie prírazky boli ešte nižšie. A môžem sa ešte opýtať, ako prejavuje samček murárika náklonnosť nejaké samičky? No, tým akrobatickým letom, ja som to aj nazval, že fascinujúca choreografia krasolietaním, on lieta tak pred ňou, že to je taký balet, máte dojem, že ste prišli niekde na baletné predstavenie, kde sa zásnuby dejú vo vzduchu. Čiže on ukazuje tú akrobáciu, krásne sfarbenie, ale tá akrobácia pre tú samičku znamená nie len to, že on je pekný, ale tá samička vytetukuje, aha, toto je samec, ktorý, keďže vie dobre lietať, vie sa dobre šplhať, nazbiera dosť potravy pre našu rodinu. Keby tam prišiel samček, ktorému by ste odtrili krídla, a lietal by škaredo, tá samička by ho posúdila, aha, tento samček je asi nejaký chorý a nebude môcť zabezpečiť, aby sme sa rozmnožili. Takže takto uvažujú, v úvodzovkách uvažujú tie samičky. V akom období sa rozmnožili? Až keď je už stabilné počasie v tých nižších polohách. To znamená, on tam už priletí teraz, môže priletiť 1. apríla, ale že celý mesiac čaká, preto som ja na gymnáziu dostal trojku zo správania, lebo som ju manifestoval na 1. mája. Nebol som 1. mája v prievode za bývalého režimu. Tak som dostal trojku zo správania, lebo som bol pozorovať výskum murárikov. Že 1. mája si zapamätajte, že murárики začínajú sa zasnubovať a potom hniezdia až do konca júna, do polovičky júla. Keď je stabilné počasie v tých vysokých polohách, relatívne stabilné.
V ktorom veku je Murarik prisposobený na rozdražovanie? O, hneď v druhý rok. Hneď v druhý rok. Čiže vlanejšie mláďatá sa už teraz rozmnožovať môžu. Tento rok. Hneď v druhý rok. Je malé vtáčiky, to majú hneď v druhom roku. Ďakujem za informáciu. Čo, dobrá, to bola dobrá otázka, lebo orlí skalné napríklad až v 5. roku. Veľmi neskoro, ale žijú zasa dlhšie, žijú 20 rokov, takže neskoro. Ja by som sa ešte chcela opýtať na hmotnosť murárika. Ja som to už povedal, ale ak ste to nepočuli, tak je to 20 gramov. A roztretie krídel má 30 cm. Čiže tak ako moje dve dlane, aby ste vedeli, tak keď lieta približne. Ale otázky sú pekné teraz, teším sa z toho veľmi. Ste mi urobili veľkú radosť. Ja by som sa chcela spýtať, že čo vás osobne zaujímalo na tom Murarikovi, akože tak, že vás to zaujalo ako viac ako iné druhy vtákov? Že čo vás osobne na ňom najviac zaujalo? To bol prvý kontakt, keď som mal tých 7 rokov, som zbadal toho vtáka, on mal uriekol, keď sa zamilujete do niekoho, tak potom sa vás pýtam, čo vás zaujalo na tom chlapcovi. Ďakujem. Nedá sa to vysloviť, no. Ešte chybí otázka, nech sa páči. Ja by som nechcela spýtať, že ten váš prvý murárik bol to samček alebo samička, alebo neviete? Ten, čo bol na múre, domu sme nevedeli, lebo to bola zima. Ale prvého, ktorého som chytil na čiernom kameni, tak som chytil samček a ten bol agresívnejší na tú sovu. Ďakujem. To bol samček. Ešte máme otázku, dáme otázok teda. Prosím vás, ja by som sa chcel ešte spýtať tým sikorkám, že či sa mi ich oplatí krmiť, pokiaľ mám dvor plný mačiek? No áno, oplatí sa vám to krmiť. Mne často ľudia volajú, že majú mačky doma. Ja viem, že mačka je predátor vtákov, ale ak si vychováte tú mačku tak, ako moji kamaráti na Orave, že majú kocúra a mačku, a keď popred toho kocúra ide myš, alebo vták, tak ten kocúr takto otvorí oko a dá ho dolu, pretože má toľko tej potravy, kytka, ja neviem, čo mu dávajú, že myš a vták sú pre neho už ako druhorada vec, čiže takto musíte tú mačku vychovať, aby na vtáky nešla. Lebo je to prirodzený predátor, ak predsa len ona loví tie sikorky, alebo neviem, pinku chytí, hocičku. Ja by som sa vás chcela ešte opýtať, či neviete, ako došiel Murarik vlastne k tomu svojmu pomenovaniu? No tak také, to pomenovanie je odvodené v slovenčine z češtiny. Tam je zedníček skalný, zedník, ale skalný, aby sme to prebrali z češtiny. Ja by som bol radšej, keby to bol naozaj ten nejaký skalolezec, alebo neviem, také, lebo všetci si pod menom Murarik myslia, že má keľňu a neviem, tie všetky pomôcky. Ja by som radšej dal tak nejaký skalný lezec, ako majú Angličania wall creeper, no, alebo červenokrýdly plásič po stene, neviem. Dobre, ďakujem. Spomínali ste, že kvôli nízkej populácii murárika sa rozmnožujú ako blízky príbuzný. Blízky príbuzný. Nedochádza nedochádza k nejakej genetickej degenerácii? Nie. U tých, čo je málo, tak je to tak zariadené, že nie. Hniezdiu brat so sestrou, čo som zistil, a otec s dcerou a ich potomstvo normálne funguje na tých lokalitách. Čo ma potešilo maximálne. Ok, ďakujem. Ale dobré otázky dávate už také vysoko odborné a teším sa z toho. Chcete vidieť niekedy murárika? Áno. Priniesť nie, ale pozrite si aj moju stránku, tam nájdete aj fotografie murárikov, aj tie videá, ktoré som vám často videa ukázal tu. No teraz sa vás ja spýtam takú otázku. Máte o milimeter teraz radšej prírodu, budete si ju o 2 mm viacej všímať po tejto prednáške ako predtým? Áno. Aspoň niektorým? Prosím vás o to, lebo bez prírody sme všetci stratení. Viete? A robte všetko srdcom, aj keď vám dá mama umyť riad, aj keď vám dá poškrabať zemiaky, aby ste si mohli urobiť harulu, tak to robte srdcom. Ešte vám poviem jednu príhodu. Ako dokážete človeka ovplyvniť, bol to manažer, vysokopostavený manažer jedného, nebudem rozprávať, podniku. Chcel som vydať jednu knihu o Murarikovi a nemal som už peniaze, všetky knihy vydávam sám zo svojich peňazí,
populárne, aby som to ľuďom rozdával. A mal som napísanú knižku Murárikovi, už som nemal žiadne peniaze, ale chcel som to ešte, aby to bolo vonku. A tak mi taký kamarát povedal, ja ti vybavím audienciu jedného vysoko postaveného manažéra podniku, ktorý by ti mohol prispieť. Tak mi vybavil u ňoho audienciu na pol piatú večer. Musíte ísť cez tri vrstvy ochranky k nemu. Ja som tam prišiel, boli tam dve sekretárky, ktoré boli nalíčené perfektne, sedeli tam a ja som tam prišiel v tomto takomto mojom odeve, vidíte, tam je tiež Murárik všade, ale keď tam niekde prídem, tak sa všetci čudujú, že som, keď som bol vo Viedni, tak všetci chodím pozerať, že čo to je za vtáčika. Teraz sa ma tam spýtali, že idete, no idem pánu riaditeľovi, no a ten vás už nepríjme, dneska mal veľa biznisových rokovaní, akože pracovných. Tak ale ja som na pol piatého objednania, že čo chcete, no? Chcel by som od neho nejakú takú malú pozornosť a vydávam knižku o tejto mojej láske, som im dal takto pohľadnice tým dvom dámam. Zaraz sa začali usmievať, že som nejaký asi postihnutý, keď mám rád Murárika, že to je moja láska. O pol piatej sa otvorili dvere, Mr. Sanik a Kamín. Bol to Izraelčan, mal na mňa 10 minút. 10 minút sme sa zohvárali o prírode v angličtine. Ja som mu nechal pohľadnicu, kľúčenku, náušnice pre manželku s Murárikom a taký listok som nechal v tričku, že vydávam knižku Murárikovi a že by som potreboval sponzorský dar nejaký, keby mohli prispieť ako podnik a že potrebujem na to 300 tisíc korun, to znamená 10 tisíc eur na dnešné peniaze. A odišiel som nič. Na druhý deň bol telefonát, že pán Zaníka, vy ste čarodejník, prečo? No lebo pán riaditeľ vám schválil 300 tisíc korun. Zo dňa na deň a nikomu to ešte neurobil. Pre mňa to bolo samého šok, jak to je možné, že niekomu náhodnému človeku schvália 300 tisíc. Tak keď knižka vyšla, tak som zatelefonoval, či môžem mu doniesť a stretnúť sa s ním, tak mi zase dal taký termín, som prišiel za ním. Dal som mu knižku, že mu ďakujem a že jednu otázku mám, na ktorú by som chcel, aby mi sa odpovedal, že prečo dal mačke vo vreci, to znamená Mirovi Sanigovi, neznámemu človekovi len tak 300 tisíc korún, to mohol hodiť do vreca. On sa na mňa pozrel, že Mr. Sanika, ja som prežil veľa rokovaní s veľkými ľuďmi a veľké obchody robíme, ale ja som nevidel nikoho tak zamilovaného toho objektu, ktorý skúma. Tak ja som to dal tak preto. A ja mu hovorím, veľmi pekne si to vážim a ďakujem a teraz, že či vás môžem zobrať niekedy vidieť toho Murárika. A on mi hovorí, no ja mám nabitý program, ale ak sa mi niekedy urobí možnosť, tak pôjdem. Ja som neveril, že bude možnosť, ale raz mi telefon bol, že zajtra medzi 12. a 14. môžem ísť s vami do terénu. 2 hodiny. Tak sme šli, 4 ochrankári s ním. Tí už nevládali ísť do tých skal, samozrejme zostali nižšie, že kde sa to trepeme, do akých čertov diablov. Išli sme tam, chlap videl toho Murárika, podal mi ruku a povedal mi, no mal som veľa recepcií, pán Sanika v živote, a dneska som mal recepciu v nebi. Vy, keď ste s tým Murárikom, vy ste iný človek, takže ďakujem vám, že som bol na Slovensku a že ste ma zobrali vidieť Murárika. Neľutujem, že som vám dal peniaze na knižku, tak skúste aj vy tak niekedy pôsobiť v živote, aby ste niekoho ohúrili a čo budete robiť, nech to má prínos. Ten chlap je teraz v Latinskej Amerike, zase šéfuje podniku jednému a vždycky sa spýtujem a záujem, že ako sa darí Murárikom u nás a či neviem, ako aj v Izraeli, lebo on je z Izraela. Ale dneska ste boli výborní, ja vám chcem poďakovať, že ste boli na tej prednáške tip-top.